Právo a spravodlivosť v našom štáte stratilo svoju podstatu. Zmenilo sa na mocenský a politický nástroj. Zadržiavania, ktoré sa uskutočňujú pri ignorácii všetkých zásad trestného konania. Tvrdé zákroky voči všetkým názorovým oponentom. Áno, toho sme svedkami. Takto vážna je dnes situácia. Hovorím vám to ako bývalá rektorka Akadémie policajného zboru, ale aj ako žena, matka, ktorá nechce, aby v takejto krajine vyrastali naše deti a naše vnúčatá. Ja mám vlastnú skúsenosť s nespravodlivosťou, s krivodlivosťou, kedy som bola na základe politického revanšu odvolaná, a myslím, že nie len podľa môjho názoru, najneschopnejším ministrom vnútra v histórii tejto krajiny. Pomohla mu pritom aj pani prezidentka. Toto musí skončiť. Pred novou vládou stojí v prvom rade úloha obnoviť dôveru k štátu, obnoviť dôveru v právo, v spravodlivosť, vo vymožiteľnosť práva a spravodlivosti. A na to si musíme zvoliť silný štát. To je dôvod, prečo som si vybrala stranu Hlas sociálna demokracia. Preto za ňu kandidujem do Národnej rady Slovenskej republiky. Hlas má už teraz pripravený návrh na zmeny v ústave, ktorá zaistí rovnocenné postavenie žien a mužov a množstvo ďalších skvelých zákonov v prospech občanov. A vždy bude preverovať všetky prešľapy. Vždy ale v súlade so zákonom, v konfrontácii so zákonom. Za to ako profesorka na trestné právo, bývalá rektorka Akadémie policajného zboru ručím. Tou najvyššou zárukou je predseda strany Hlas, Peter Pellegrini. Bude premiérom, ktorý vie spojiť našu rozdelenú krajinu a upratať tento chaos.